Dobre, takže začiatok túry prebieha v znamení decentných oprav. To znamená, že nový ruce. Tak, tak. Krabička prvej záchrany a poslednej záchrany a prvej pomoci a neviem čoho poslúžila. No a náš cieľ je niekde hen tam hore na klaku, ktorý není moc vidieť, takže... Ale nevadí, hlavne, že sme najedení, ne? To je základ, si myslím. Ideme mi držiť ten rok. Mohol by, no, lebo... Niečo to bude zaujímavé. Ajčiške skúsenosti sa vyhodnia. Tak, tak. Táčiky zahniezdené. Rovno v reštaurácii. Však to sa majú dobre v reštaurácii, ne? To nám najedia zbytky, čo? Dajú hranolky a strapačky. A, došla, mama ide krmiť. No a tam je štebotu. Čo, ak je to táto? Ja tak neviem, no. Niečo došlo, čo doneslo výplatu. To je dôležité. Dobre, ja som zašity. No, tak paráda, môžeme ísť. Trošku tmavo. Čau, tak sme tu. Konečne sami. Konečne odišiel starý Holandian, ktorý trepal blbosti celý čas. Tam niekde budeme kempovať, tam máme veci. Vyzerá to celkom zaujímavo. Dobre, tam niekde bude západ. Je to zaujímavé. Kam sme pošli? Mačkou. Jedinka. Niekde sú slony. Slony? Toto nás čaká zajtra. No. Chcem to vyskúšať, ako to bude vyzerať, ale zaujímavo. No, parádne opekanie. Pfuj. Páli, smrdí, dory ti chodí. Prihod tam niečo. Prečo mi aj na slaninu prihodil, paráda. Parádne opekanie hore na klaku. No, čo na zamky. Musím povedať, že... Výborná akcia zatiaľ. Až na toho Holandiana, ktorý mi išiel decentne už na nervy. Tak, tak všetko ostatné je svetové. A hlavne... Paráda, už začal zasladať tu šumko. Na niečo je základ, nikto tu není. Okrem nás. A ja som. Okrem nás hovorím. A nemýkam si v tomto prípade, akože my, celebrita. Ej, nejaký zastratý rád. To na nás môže byť, no. Že máme tu krásnych 5,4 stupňa. Hej, hej, ustal vietor, že nám to nefúka. Je tu, že je tu vidieť, že minimum, maximum. Mali sme maximum, bolo koľko? 8,3. 5,4 je teraz minimum. Zimšie, teplejšie tu asi nebude, ale zimšie ráno. To už kamarát zalahol. Ty tu ako kukula pod holým nebom. Ešte len pozerám hviezdy, ešte mám okuliare. Jaj, aha, ja si ešte čím budeš spať. Nie, to si tam dole.
ti svieti do očí, ale aby ťa bolo vôbec vidieť. No. Tu mám dopánky. Tu mám prístrešok. Ty si mal prístrešok? Co mám prístrešok? Jojaj, to ričí. Jako takto to vyzerá. Na dobrú noc. Naša šipková ruženka. Minimálna teplota 1,8. Nič, šipková ruženka sa nás zobudila. Takže dobré ráno. Ja už som bol hore len. Bordel to je, aké by sme tu chovali prasa. Je úplne usigáňov. Pracovná atmosféra. Moje boty. Ten. Tam nám ukážu, kam máme ísť ďalej. Tam je kríž. Tam je tripod. Som ja. Dobre, takže vyrážame z najnižšieho bodu. Hrebeňovej trasy Lučianskej Fatry. To je rickovské sedlo. Sedlo rické. To je jedno. Takže mierime na úplav. Sme na skalke, alebo skalkách. Odtiaľ som prišiel. Za chvíľu si bude aj Erik snáď. Takýto výhľad. Tam hore je Klak, tam sme spali. Takýto parádny výhľad tu je. Tam niekam pôjdeme ďalej, tam niekde sú Martinské hole a tu je takáto krásna kosodrevina. Takže práve sme dorazili na skalky, už ma tam nedočkavé čaká. Ja idem za ním. No, prší. Trošku. Trošku dosť. Aha, prší. No. Počkaj, to by som si tu mal odložiť asi. Aj toto rozjedené jedlo. Ja kúkaj, aha, prší. No, nevím, či toto není náš dnešný destination, lebo trošku tu prší viac, než by sme si prijali asi. Akurát pod týmto stromom som tu schovaný, ale teda ne, boh vie aké. No, začína na mňa kvapať. No, takže prší oveľa viac, systém ale bezďaci ideme urobiť, lebo prší fakt, že hodne. Takže prší mi do polievky, vonku padajú krúpy. Je to tu názorne vidieť, aké sú tie krúpy veľké. No riadne, a my sme tu, fakt, že počkaj, tak to spolu točím, systém ale bezďaci. Kúpeže. No ale prší fajnovo. Táto múmia pod týmto obalom tuná požiera polievku. No. Máme tu nádherné počasie. Kameramani tu sú niekde. A vítaj. Tu je kozmonaut s
skafandry. A tu nám prichádza nejaké šedé. Tu nám úplne sa to tu valí normálne. Ale fakt, doslova. Každý 10 sekúnd 10 metrov viditeľnosti dole. Ešte pred chvíľou tam boli vidieť tie kličky. Aj pred chvíľou bola vidieť tam tá lúka, no to je tiež pravda. No, takže nabúrala do nás nízka oblačnosť. Doslova, sme v oblakoch. Neviem, či to tam není naše miesto na spanie. Na dneska. E.T. ide volať domů. Takže nula bodov viditeľnosť. Koľko máme teraz? 20-30 metrov možno? Takže je to jakási Javorinová, Janková, Ferová, neviem, aký odtiaľ sme prišli. Mali sme v pláne ísť sem. No. Hodina 35 na hnívu kyčeru. Ale akože, no počúva si, no, budem rád, ak jen tam prespím. Tak Nástenka si tu už uslala. Takže ja idem na späť. Keď čo si zaklopte. Toto je miestne strašidlo malofatranské. Fucking complete. No, toto je malofatranská hmla, ktorá tu došla. Úplne hovno je vidieť na každú stranu. Hlavne nevieme, čo teraz ďalej. Či ísť ďalej, neísť ďalej. Neviem, tam sa to teraz trošku čistí, ale... Jak to bude vyzerať? Hlavne už je pol piatej, preč? Sprašidlo zase ide. No, už ostáme vidieť hovno. Veľmi ťažko sa idú. Dobre, no takže nám to už odfúkuje. Pomaly, ale... Hneď tam, pozri sa, no dobre, tam sa to čistí. A sa tam sa to čistí? No tam nič. No ťa to prišlo, on... Nič. Ale on sa to jaksi, no neviem, divné to je, no. Toto je akože, už sa nám to vyjasnilo, zase nám to zaťahuje. To je normálne toto. Je to ku nám bližšie a bližšie. Tam je ďalší taký kamarát. Ktorý sa valí. Teraz prešli asi 3 fronty za poslednú pol hodinu snad. Tak padlo rozhodnutie, že ideme do sedla. A prešli sme 200 metrov, za to je hmla jak hajzel. Takže uvidíme, že či tam vôbec trafíme. No. Aj stromy jak hajzel. No uvidíme. Zajatláčak. To chceš dokedy mať hotové. On to hen tam hore drží. No. Máme kemp. Kde sme mali kemp, si sa chcel opýtať? Máme ho všetci na podpál. Ja už máme, to mi nešlo, hej? Výborne. Aha, dobre. No. OK. Dobre, no tak tu je náš slavný kemp postavený. No. Veľmi špeciálny dizajn, francúzska ona, moderná. Ako vidno, špeciálny dizajn. Pini Fari na to navrhol toto. Tadiaľ to vedie diviačí chodník, takže je to výborné, že priamo do nášho kempu. My sme to veľmi... Rozkročená náruč. Veľmi inteligentne sme to postavili, takže... Nám podobne. OK. Nám podobne. Toto je aký veget, no? Zabalený spacákov takto. Aha. Elegantne. Sušia sa ponožky, gate, všetko sa tu suší. Večera zohriaca, topánky sa sušia. Tortelliny sa idú variť, hneď potom ako sa prekotí táto kamvica do ohňa. Včera si to natrénoval aspoň zo 3 razy. Poslednej vody, hej. Takže výborne. Nakoniec to dneska dopadlo lepšie, ako sme čakali. Vatra ako kokos.
úplne skvelé. Ale krásne nám to prší a pravdepodobne je tu búrka. Možno budeme mokrý a možno zhoríme. Čiže horíme a ešte aj vás vytopí. Ty tak teplo jak hajzel. Lebo je to moc blízko pri tebe. Ja to chcem ďalej. Oj, oj, oj. Tam máš oheň, zober si ho. A mne je tu zima, no. Tu je strašne teplo, ty teplo. Zomrem. No, krásne ráno. Nádherné. Úplne nádherné. Táto hmla tu okolo tu není od toho dymu, ale to je jaksi hmla. Tak trošku. A zima. Takže dnešný plán. A zimu je 7 stupňov. 7 stupňov. Čo? 7 stupňov. 7 stupňov je krásnych. Ja si tu v spacaku suším ponožky a zohrievam propanbutanovú bombu. A čo trošku je pri 7 stupňoch, neviem, ak by dobre horela. No a celá táto svinia tu je celá mokrá z hora, teraz dola, takže to je úplne výborné. No a náš plán je momentálne dostať sa z tohto posraného mokrého lesa čo najskôr. Asi tak nie. A ísť domov. Ešte, že ma to tu nevidími. Ešte, že som väčšie na tých, ale to mrzol, ešte do pristrešky koní začal prčať. No, no, aj tu je nejaké, aj drevo. No, padlo rozhodnutie, ideme do, tak sa to volá kamera poruba? Kamera poruba, no. Na 2,5 hodiny tam máme byť a za 3 hodiny nám ide autobus, takže máme necelú pol hodinu na to, aby sme zbalili tento šeček bordel, ktorý tu je. A vyrazili na cestu do veľmi pekného dažďa. Takže je to úplne výborné. Takže tuto bol náš kemp. Tie dve suché miesta boli dva naše kempy. Miesto na zemi ostalo suché, my sme mokrí. Takže snažíme sa ísť domov tam do tej hmly. Ostáva nám 2,5 hodinové cesty, na čo máme 2 hodiny času. Jo, ideme do Rajca. Náš plán vyzerá reálne, že to stihneme. A vidíme toho poťakovú pizza. Aj keď to púka, tak neviem, či tam je niečo počuť, ale vyzerá to reálne, takže možno nebudeme trčať 2 hodiny, nebudeme si poruba krčme a utopence si dáme. Obec kamenná poruba. Ešte aj čerstvé mlieko sa to dá kúpiť. Čerstvé mliečko, 1,5 litra. Tu je zastávka. No a mliečko sa ide zohrievať. Asi tak nie je to na sfére to? No jasne, môže byť, no. Cesty toulaví. Dobre, dúfam, že sa nám neprišlite. Takže typické zálesáctvo, čakanie na bus. Našiel som expres mliečný. Tak samozrejme, niečo to využil. Práve si to zaujíma mlieko. Pustá rada. To bude bašta. Jojo. Chcem dúfam, že nepríde skôr. Tako dúfam aj ja. Ja nastúpem s horúcim mliekom v ruke. A si vedel ním, ako to horí, tak to bude kvôli. No a kde sme to? Kamenná paruba? A kroutí cesty toulaví. Já vím, že se vás už nikdy nezbavím. Kamarády vám večer písní vyprávím, že dál mě vedou mý cesty toulaví, že dál mě vedou mý cesty toulaví.